Tak, hlasím sa z arény, respektíve pod stanu, v rámci ktorého vnútri je aréna, ale ešte sme začali púšťať dovnútra. Ja som chvíľku váhal a predsa len som si kúpil tričko, jedno, ktoré je vidieť, a druhé, ktoré nie je vidieť, lebo je pod ním. Čo už, žijeme len raz, ne? Tak, prečo nie? A to som ešte nekúpil také, ktoré má na chrbte názov pesničky Psycho, aj s tým slovom, ktoré sa spieva pred ním. Kristian vám asi povie, čo je tam, aké slovo je tam najviac, ak sa vyzná, lebo neviem, či sa vyzná. A ak nie, tak Kristian, zaobstaraj si album Drones od Muse, tam sa to treba pozerať, a porozmýšľaj, či by si nemohol na internete nájsť tabulatúry k tým pesničkám, lebo to sú také jednoduché a také dobré skladby, že by si sa ich mohol naučiť a potom babke s detkom zahrať, ne? Tak jak Green Day. OK, zatiaľ sa lúčim, ozvem sa znútra.